Na veselú nôtu všetkým jarmočníkom zahrali aj kapely, ktoré sa zúčastnili tradičného festivalu dýchových hudieb. Návštevníci si tak aj tento rok vychutnali koncerty až štyroch hudobných zoskupení. Druhý deň jarmoku, teda sobota, od predpoludňa patril už tradičnému podujatiu, ktorým bol festival dýchových hudieb. Ten oslávil už úctyhodných 21 rokov od svojho vzniku. To znamená, že sme dosť dávno vznikli. Keď si to máme pamätať, tak môžeme sa vyhovoriť, že kto si má pamätať cez 1000 ročie a 100 ročie prebehlo a festival stále trvá. Pamätám si ho od začiatku, lebo som bol pri jeho kolíske. Ja som presvedčená, že aj tento rok nám to vyjde tak, ako treba, pretože počasie nám zatiaľ praje a dýchové hudby majú všetci radi a som presvedčená, že návštevníci i naši občania Nového Mesta nad Váhom si prídu na svoje. Na festivale sa opäť predstavili 4 dýchové kapely, z ktorých bola trojica z nášho regiónu a jeden hosť. Dnešným hosťom bude Krásinka, ktorá je z nášho blízkeho okolia. Prezentovali sa už v parku pri hudobnom lete, sú to mladí šikovní chlapci, tak sme sa rozhodli, že ich zoberieme. Aj keď pôvodne sme prezentovali, že príde dýchová hudba Popračanka, ktorá mala prezentovať isté skladby z bardejovského tanga z celoslovenskej súťaže. Ako prvá novomestskému publiku zahrala dobre známa Bošáčanka. Určite je to také potešenie zahrať si na novomestskom jarmoku, pretože je publikom zo širokého okolia a väčšinou prichádzajú tí, ktorí sú počuť dýchovku z nášho kraja, pretože som rád, že Nové Mesto nezabúda na vlastné kapely, ktoré sú tu a propaguje ich. Po dýchovkároch z Bošáce vystúpila domáca Bučkovanka, ktorá je zároveň spoluorganizátorom podujatia, no a po nich nasledovala Krásinka a Lieskované. Prajem všetkým krásny zážitok, pretože tie hudby sú nádherné. Ja si myslím, že každý si môže prípadne zaspievať, prípadne keď bude chcieť zatancovať bokom. Prajem všetkým, aby sa si to užívali plným dúškom. Takže ako piatkový večerný, tak ani sobotný denný hudobný program nesklamal a potešil nejedného návštevníka jarmoku. Juraj Oríšek, Televízia Pohoda.